Česko-chorvátsky súboj. Áno. No aj ten by mohol. Nemôže. Aj ten ručný. No áno. Preto aj len z lopatky sa to háde tiež. Tak. Farba Dobrej nádeje prezentuje svoje kvality. Áno, toto je dovolené. Môžete sa aj pridať. Pozrite sa, ako to ide tajomnička Matice Slovenskej Zdenke Chalúbkovej. Aj v Srbsku to vedia. Rumunsku. Pridáva sa aj Čerpotok. Kolinovci, špeciálna základná škola Dolný Kubín. Sú v plnom nasadení. Vidím, že vy máte trička, ktoré označujú príslušnosť tejto škole. Trénovalo toto družstvo aj nejako osobitne, pripravovali sa? Každý deň. Každý deň. Trikrát denne. A vždycky to boli iba brinzové? Nie, no samozrejme, však brinza nie je vlastná záležitosť tiež. Aj Kolinovčania sa rozbehli. Vedúci družstva v plnom nasadení vyberá len tie najväčšie zemiačky a dobre to robí takto. No ten spadne do porce už pod tú rovinou zlomu. Taký je veľký. Má veľká. Ty veľké sú sa ti aj bude zle jesť? Máte veľkú vareku. Treba miešať. Nájdite, Daniel, veľkú kuchaču, dá sa to zamieša. Tak. Ona nech len hádže a on nech zamieša. On nech zamieša, aby nie zabavil. Ona musí len hádžať. Ajde, ideme. Juro, dívaš sa? Juro, dívaš sa? Priatelia, boli sme nad svedkom aj toho, čo je povedané v pravidlách, že člen jedného z družstiev si porezal ruku, objavila sa tam krv. A tá krv znamená hneď 100 trestných bodov, ktoré sa im pripočítavajú. Takže pozor na prsty. Ale to súťažiaci vedia. Napriek tomu sa pri tej enormnej snahe tomu nevyhnú. Takže už máme aj družstvo, ktorému sa za krv pripočítavajú body. Majstri z Poltára sa činia. A kúcha sa to? Vyzerá, že predpoklady sa naplňajú. Naozaj stánky 1, 2, 3. To je základ. Tak by mali byť.
Dajte ma inak. Keď sa najeď.